Pochválený Ježiš Kristus, na veky amen. Môžeme vám len zavinčovať, ideme z nižného konca. Môžete, vitajte, kmotra, môžete. No, tak vám zavinčujeme. Ja som malá malúčka, pozvali mi mamička, kde by ste mi niečo dali, do súčika zaviazali, do súčika koločík, do lúčičky dukačí. Á, no tá šumne, no tá už nemi ponúkni. A poce, že nice kmotra u nás. Ideme se večer. No, ďakujeme dar šumne za privítanie. Jak to da kedy bolo na Viliju? No teda kedy na Viliju, no to sme mali i hrách, i juchu s hubami, a na ktorých valalo mali i karpele na polívku. A še verilo, že na štedru večeru karpele ličili bolečci na cele. Pirohy, bobaľky. Bobaľky to jak i teraz, s makom. Že všetko tak sme mali pripravené. Chlebík bol na stole. A chlebík bol až do troch kráľov na stole, že by sme ho vše mali dosť a že by nikto nám na stole nechybel. A vo, na tri kráľe otec vzali, prežehnali, pomodlili sme še a rozlamali, stritku dali dzecom, verchňu tvardú skúrku žedli oni a maceri dali spodňu a hvareli, mamo, na tebe stojí celý dům. A že by to te dzeci ku tebe také dobre boli, aká to dobrá to tá stritka bola z chleba. A oni žedli tvardú skúrku, tá dzecom pribevarali, že by ste mi da kedy, keď budem mať tvardú skúru na vás, že by ste mi prebačili. Pri stole muselo byť cicho, že by, a že mi dzeci pýtali, že čo... A nikto nešmel od stola stavať. Ani od stola stavať a cicho. Keď sme nepomodneli, keď sme skončili večer. Tak, tak. A po večeri z každého jedzenia sme dali do žochtára, a otec vzali žochtar a odnešli pre statek, bo hovorili, že statek náš živiteľ, taj jemu patrí poživeň zo štedrej večeri. A do žochtara še dávali penieži. Ráno, jak som išiel vylívať zo žochtara krávom do vody, a som perše penieži vybral, a toto videl. A to penieži boli zavinčovanie, bo vera, keď prišiel, tam museli zavinčovať. No tak ako to vinčovate, co išiel? Prišiel z vodu, do žochtara dostal penieži. No. Pochválený Ježiš Kristus. Na veky, amen. Drahé ľudia, dovolíte nám zašpívať a zavinčovať.
Dovolíme, dovolíme. Kraviceličku, od ovce jahničku a od mladej nevesty dzivčatko s kandratú hlavičku. Čiatkami, no to sme chodili na roráty, ráno bolo zacmi o 6 v kostele a tak nám pod nohami rapčelo, bo mrazy boli šnihu, vece bolo jak teraz. A po dome, na dvore, porobilo še poradek, všetko muselo byť vypratané, vyrajbané,
tak še čisto pripravovalo na tote šviatke. Ota pred šviatami, ak sme mlacili s cepami, už sme sa takú žitnú slamu pripravili, dlhá, že by bola vymlacená, vybitá. A toto sme pripravili do stružiakov. No. A potom še napichali tote stružiaky, vymieniala še slama. A to bolo najlepšie toto pre mňa. A jak še spalo na tých nových stružiakoch? Bol vysoký. Nepichal? Nestušilo, nie. Pri pokrovce bude dobrošen, že by nepichal. Ale trebalo kúpu slami zrezať na šečku, že mal dákoj ďalej pokračovať, sa co nem viaže, švar. I toto še mal povedať. Nie, ty. Slama še dala do stružľakov, no a takisto i na šečku trebalo porihtovať, že by bolo narezano, pripraveno. No to furt sme rezali po nože. Furt z mašinu a po nože raz. To bolo na jedno karmenie, druhý raz na druhé karmenie, že sme mali presvieta, to sme 5 pod nožaje, pod nohy, toto do mašiny. 5 razy dávali, že bude švieta vykryť. No. Pochváli Bohu Ježiš Kristus! Na veky amen! My sme vám prišli zavinčovať, môžeme? Môžete, a vy skáde, divčata? Do nižného konca. No to vítajce. Dobrý večer tobi, pane hospodáriu, raduj sa, oj raduj sa zemle sem Božej, narodil sa. Oj raduj sa zemle sem Božej, narodil sa. Zastelajte stole, ta i zobru sami raduj. Oj, raduj sa zemle sem Božej, narodil sa. Oj, raduj sa zemle sem Božej, narodil sa. Oh.
pochválený Ježiš Kristus. Na veky, amen. Ja je našo susedzi, tak žali sme to te našo dzeci, i andela sme štretli a prišli sme vám povinčovať. Dovolíte nám? Dovolíme, dovolíme, pravda že. Mali na stole oplatky a pod stolom sudek vína, že by vám nebola žima. Tak ja vám vinčujem gazdoj i gazdyni i celej čeledzi, co na pecu šedzi, pochválený Ježiš. Na veky, amen. Svatý Štefán po špevaniu rákoze. Svatý Štefán po špevaniu rákoze. Pokeršemu si Božije narodze, pokeršemu si Božije narodze. I Višitske pošpevajme vešele, i Višitske pošpevajme vešele. Zobudzime Jezu, ljatko bereme, zobudzime Jezu, ljatko bereme. A Štefan, ja kiši nie stori, nie skoro, obuvaš bočkori, a ušiske obuli, a ušišli do hori. A Štefan, ja kiši nie stori, a Štefan, co šepel odvečeš, a guňu nikda ne odvečeš, a ušiske obliekli, na kolena poklekli, a Štefan, co šepel odvečeš. Keď sme prišli povinčovať, vinčovať budeme. Veľo šťastia i pokoja, naj vám kravy dobre doja. A z kodolu pornú jarca, naj vám kurí nešuvajca. A nakoniec veľo zdravia i božského požehnania. Daj, Pane Bože, a poce ku stolu, poponukujce še, i to tým dzecom ponukni, kúka, jak šumne špívali. Ďakujeme. Ďakujeme. Poce, ponuknice še. Pokoštujeme, či máte také, jak je my. Vera. No, sebe vešce, no. Šestinu še, potriče, že to dobro. Ďakujeme. Ďakujeme, šumne. A s Pánom Bohom. S Pánom Bohom. Poce, dzeci, poce.
No tá, na Katarínu zabavy skončili, no už potom bolo na Ondreja, na Luciu, od Lucii. Tá stolek šerobel od Lucii do Božého narozenia. No a jak še zrobil, še skončil presne na Viliju, išlo še s tým stolkom do kostela. A v kostele kúkal cez toto džuru na stolku dopredu ku oltáru a tam mal vidzic, keľo bosorkoch je zvolali. A ktorá bola bosorka, bola chrbetom otočená ku oltáru. Ale už keď išiel z kostela, musel mať plnú maku vo kešeni. Že keď išiel z kostela, ho rozrúcal a o tej bosorky ho museli pošbírať. No, okay. Kým ho nepošbírali, nemohli ho doháňať. Bo keby ho dolapeli, že by skorej pošbírali, než on domu došol, tá by mal poradnosť. A na Ondreja javilo lovo. Aha, kúkaj, tá takú gajdicu. Aj on teraz to tú gajdicu má. A še vyvražilo. No? Cále še podoba. Cále še podoba, kúkaj, še im dostalo. No, podoba še. No ale otcu zabavce dať sa na nej. No, tak keď chcete. Chceme. Toto še stane. Môžem? Môžem. Hej, no to zahraj. Táto bar šumne. A mne nenaučí sa na nej hrať. Ale naučí. Ukážem si, jak sa zrobí, robíš sebe uzrať. Pochváleš Kristus. Na veky amen. A či nám dovolíte partijskú hru zahrať? Dovolíme, nech si páči. Tu kresťani, tuže ponáhľajce, kráľa vítajce. Kráľa nového, Pána Maria nám porodila Syna Božieho. Gloria in excelsis Deo. Čiže mi to Mari, ktožka chodzi po chotári. Nepokoj tu noči ktožka, čujem hlas, špíva ktožka. Len nech Pán Boh bude s nami. Hej, kto tam? Ohlášuj mi. A ja, Fedor, zo Šarišských Lukoch. Pochodil som všetkýma jarkami, dolinami i horami. Stracil som ja jej fujaru vybijanú. To by mi ju navrácil, draho by som mu za ňu zaplatil. Dal by som mu taký penieš, jak pekárska lopata. To by sebe ušil čižmi jej, zo stribra i zo zlata. Ale nemôžem ja še tu s vami ľudkovo dlho dohvárať, bo sa jej musím svojho brata Stacha na pomoc zavolať. Hej, bratku Stachu, hýbaj do prachu, bo som o veľkým strachu. Hej, co kričíš, bratku Fedore? Poznaj si potracujú ovečky po hore. Ale, zebi, ovečky ja nepotracujú po hore. Fujaru vybijanú som ja stracil. To by mi ju navracil, draho by som mu za ním zaplacil. Dal by som mu taký fenieš, jak pekárska lopata. Co by sebe ušil čižmi, hej, zo stribrani zo zlata. Mesáčik vysoko ešte stojí, ľuslako spočívaj na pokoji, lebyše bereme se radosti, ktorú nám zvestoval Boh vysosti. Lebyše bereme se radosti, ktorú nám zvestoval Boh vysosti. Hej, bratku Stachu, nebud si náhodou tých mesce, bul som. A baču si tam nevidel? Baču, ej, nevidel. Ale čujem, že ktočka už hurám ide. Hej, bača z Rimavskej soboty, nenaučil som še žiadnej roboty. Len bučky, pňačky preskakovac a švárne panenky milovac. Jedna na cirme raz zavolala do kišky. Pán mi uľala šliovičky a ja som še tak gopil, až som še zatočil. Volím ovce pasi, jak ja by ma ovce krasi. Ovce, moje ovce, to že vás pas bude. Ja vás pas nebude, radšej na zbúj pôjdem. Na zbúj treba kapce, ide šele šerce. Valášku do ručky, preskákovať bučky. Malášku do ručky, preskákovať bučky. Hej, starý, hýbaj tuka. Nejdem. Starý, musíš. Keď musím, to musím. Aj, aké tu máte vysoké prahoviska. Aj.
Skoro som sebe polával moje kolenisko. Vy tu žerece, pijece a na mne starého nepamätáce. Mal som troch synov. Jeden chodzel za ovcami, druhý chodzel za kozami. A ten treci, ten vám bol takej hodnosti, co odratým psom zložil chvosty pod mosty. A či vy poznáte šarického pána Šturcu? Nie, nepoznám. Ten nemal rád kvašnej polivky. Ten vám mal rád šumnej dzivky. Ten vám mal také bajuzy, co sebe je normálne odnal toho kercov na motuzi. Milé, starý. Zahneval se báča na svoju ženu, že mu dala kašu nedovarenú. On to plano zrobil, že ešte neoženil, dokiaľ bol mladý, báča je starý. Dobre, my teraz budeme spať a Fedor bude ovce starý. Podívajte, no. Dobre. A co Fedorovci na betlenských lúkoch? Oce moje, oce, máte zlaté zvonce, lancúšky stríberné, šercoše nám stíšne, šercoše nám stíšne. Hej, bratko, stávaj. Hej, Baťo, pozor, budeš zvykol. Baťo! Hej, stávaj, Baťo. Stávaj, Baťo. Baťo, stávaj. Bastine, stávajce. Stávajte, dáte pokoja spať. Do Betlehema se ponáhľajce. Keď sme už prišli, veľkýma jarkami, horami, dolinami, pozme mi našemu Ježiškovi operovať. A ja pedo do šaričkých lúkoch, to ja si mám Ježiško oferovať. To ja si oferujem, jablučko, jak pane Marii šerdečko. Aj pačko, A ja vták, jak olovený vták. Co ja si mám Ježiško oferovať? Ja si oferujem hrudku syra, že by sa vychovala matka milá. Daj pani. Na jaba čas Rimavskej soboty, co ja si Ježišku budem oferovať? A ja si operujem takú klobásku, co te 3 razy do nej opášu. Daj, Pane Bože! Daj, Pane Bože. Hej, starý! Haha, operu! Nejdem, bo tam beru! Aha, beru, neberu? Musíš. Keď musím, tam musím, ale z gambu neruším. Ticho tu klikaj a prežehnaj že. Ale papare, diče, papuče, čo je? Je tak, poradne! Mene otca! Zdechla mi otca! Syna! Zdechla mi švinia! Ducha! Kotla me mucha! Svatého! Ja nezabil čakavého! Amen! Privalil starú babu kamen! A ne odjepiskuj a operuj! A ja Ježišku, co si mám operovať? To ja si operujem čapku šlivoch, že by si nepovedzel, že som dzivoch. Daj, Pane Bože! Daj, Pane Bože! My vám nič vieme na do tej šveta, všetko dobré, co sebe od milého Pána Boha požadáce. Šťastie, zdravie, hojné božské požehnanie a po týmto marným živote slávu nebeskú, korunu andielskú, kde sme mohli obsahnuť jedno a každé. Pochválen bude Ježiš Kristus. Na veky, amen. No tá vám šumne dzekujeme, no a poď se ponúknice še. Ja chcem z tých kišeník, hej? Hej. No. Ten, čo si sebe vzal. Ten, co na stole, to môj. No,
A, ďakujeme vám šumne. Jeho šmakuje. S Pánom Bohom. S Pánom Bohom. My ďakujeme, že ste nás neobešli. Za tie dary, co ste dali, my vám ďakujeme. Za riekami ideme, novinu vám nešeme, že se Kristus Pán narodil v mese Betleheme. Za riekami ideme, novinu vám nešeme, že se Kristus Pán narodil v mese Betleheme. Bože narodzenie. Sme boli všetké doma, nikdy še nechodilo. No a na Štefána, no ta už povíce, jak? Ta už sme im čekali, kedy toho Štefána bolo, budze, že by sme už na veše, na... Zabaví pošli. Zabaví pošli. Na zabaví pošli. Že sme boli tancovať. Tak, vera, nie? Hej. No, vera, hej. Vykrucovače. A na mladzenky chodili chlopci po mladzenkovaniu. Z jaké masky mali, až byrali na kostil. No, aby tancovali dzivčata v domoch. No, a ešte cukre še varel, že by bolo sladko nám. My museli variť s mlíkom, s čokoládu. Polizovali sme líšky. No, no, jazyk spalili. Tak. U nás tak varili, no. A jak dávali chladzic, medzi zvere položili na tepši. A jak oni pošli za chvíli zavrieť zvere, a my parobci prišli, no. Tepšu zebrali z čokoládu a pošli. A potom sme čata hľadali. A potom na druhý deň na zabave sme si im chvalili, že sme mali fajný čokoládu. No. A oni, znaš, povedzeli, že nám ktoško ukradl. Ani sme si nepriznali, že nie, my vzali, ani oni, že ktoško ukradl. No, ale my znali, že to. Robili še huncúctva všelijaké. Robili še. Tak jak na Viliju nás v noci kradli, alebo vozy porozbírali, nie? A nás tu dolu povyšali. Na Tri Kráľe už chodzili jašličkáre, a i pán farár už po koledze chodzili po domoch a už no. Švecili to. Tyž sme museli každé doma byť. Keď došiel na Kapure nastať, v tej žijeme, nie? No a dávať pozor, že ze no, ktorej ulici u Židu. Ale sme čekali, kedy terníček, alebo dejakú salónku varenú sme mohli zo stromčeka, bo skorej sme nevžali. Pokým tu neprišli pán farár a nepošvec. Tak bolo. Ale salónky neboli zo čokoláda, ale boli z gruľov porobené. To nebarše kradlo. Nie, ale už čekali, bo všetko varelo dzecom nešlebodno, až jak pán farár pošveca. A jak prišli pošvecili, a ktorí mali taký zvyk, že vžali od kvačkali a podali to tým menším dzecom, še pocešili. Hej, to je. Ale u nás boli všetké salónky. My to rozluščili, žedli a na rozložili. Na zase papíry. Nás ste mali potom i na rovišti papíry. Nie? Yeah.